No, našou úlohou je ukázať si, že čo je dynamické dopĺňanie a prečo by ste ho mali vidieť. Alebo vedieť minimálne. Inak priamo do Excelu sa postupne integruje umelá inteligencia, takže za chvíľočku, aby ste mali čo najmenej práce, aby to pomaly všetko urobil za vás, tak ukážeme si ako keby jeden nástroj, ktorý doslova zakladuje ľudské životy, pretože ľudia, keď začnú používať Excel, tak po nejakej dobe vždy pričuchnú k funkciám. A vy veľmi rýchlo zistíte, že tie funkcie začnú byť komplikovanejšie a komplikovanejšie. Už sa v tom nevyzná ani svatý Peter, alebo ste rád, že to funguje, ale a problém je niekedy v udržovaní. Takže čo sa vymyslelo v Microsofte? Prvá taká zaujímavosť, že na karte domov máme skupinu úpravy a tá modrá šípka smerom nadol, kde sme mali vyplňovanie, tam sme mali rady, tak je tu aj dynamické doplne. Všimnite si, tu sa to nachádza. Klávesová skratka k tomu je CTRL-E, takzvaný Expand Abbreviation, to rovno takú vysvetlím. A vysvetlím, na čo je to dobré. Vy dostanete nejaké dáta od zákazníka, od dodávateľa, z iného rezortu, z iného ministerstva, zo štatického úradu. A všimnite si, tu je názov knihy a je tam aj nejaký dátum, napríklad, že rok. A vy z toho chcete vybrať napríklad len ten názov, alebo len ten rok. Alebo máte v bunke ulica, číslo, Bratislava, poštové smerové číslo a potrebujete niečo z toho vybrať. Ja to môžem robiť cez funkcie, ale to je proste akože celkom náročné. A preto sa vymyslel ten dynamický spôsob cez doplnenie. Funguje to veľce jednoducho. Idem do bunky B4 a ja mu dám opäť vzorky, to znamená, ja mu poviem, že čo chcem. No chcem slovo úzol, napíšem len úzol. Napíšem presne ten tvar, ktorý chcem použiť, dám Enter. Teraz poviem opäť ďalšiu vzorku, ktorú chceme. Chceme to slovo básnik. Začnem písať Bčko a všimnite si, ešte som to ani poriadne napísal a on už mi automaticky ukazuje, že to chce doplniť. Takže keď stlačím Enter, gratulujem, automaticky zareagovalo to dynamické doplňanie. Podotýkam, toto ale bude fungovať v tých novších verziách Office, čiže 365, 2021, 2016, 2013. Takže keby ste mali 2010, tak tam bohužiaľ by to nefungovalo. A vidíte, že to funguje. Prosím vás, urobme to znovu. Urobme to tak, že poďte na to slovo úzol, aby ste zopakovali. Dajte CTRL SHIFT šípka dole, aby sme to zopakovali. To znamená od toho miesta až po koniec sa mi to celé označí. Dáme delete, aby som to v skratke vymazal. CTRL SHIFT šípka dole, aby sme išli až po koniec. A potom delete, hej, alebo guma, to je jedno. Napíš ešte raz slovo úzol. A keď chcete byť šikovní, keď som obunku pod tým a nechce sa vám ani písať to Bčko, tak stačí dať CTRL-E a on dynamicky vie doplniť ten zvyšok za predpokladu, že je to jednoznačné, že tam nie sú nejednoznačnosti. Čiže to CTRL-E mi aktivuje to dynamické doplnenie, uvidíte tam takýto blesk. To isté si vyskúšajte vedľa. Chceme vydolovať roky. Napíšeme, že 2012. A zase, buď napíšem ďalšiu hodnotu, alebo dám CTRL-E a vidíte, že sa mi to podarilo úspešne vydolovať. Nek toto je zadanie z nemenovanej ekonomickej univerzity v Bratislave. Dobre. Dobre. Aby ste pochopili, ako to celé funguje, tak vy môžete toto používať aj na výber a rozloženie, tzv. Split alebo parsovanie, aj na dátumy. Vždy je možné použiť funkcie, aj si kľudne vyskúšame, ale chcem, aby ste si hlavne osvojili to dynamické doplňanie. To isté, všimnite si tu rok, mesiac, deň. Napíšte si sem opäť 2012. Dáme CTRL-E a všimnite si, on mi to doplnil. Podotýnka, v tých bunkách tam sú hodnoty, tam nie je funkcia, čiže všimnite si, keby mi toto niekto prepísal, tak mne sa toto nezmení. Obrovská výhoda funkcií sú dynamické, to znamená, keď sa niečo zmení na vstupe, tak sa zmení výstup. Ale toto to sa drží ako luchy dvere. To znamená, ja som len vybral tie data jednorazovo a sú tam, čiže to není funkcia. Napíše si sem teraz mesiac, tuto to začne byť zaujímavé. Všimnite si tam naschval 12.12.2012, zámerne som to tak dal. Dajte CTRL-E
Ono totiž funguje, tá umelá inteligencia, inak to je ako keby na obraz človeka, ono to funguje podobne ako ľudia, že ono to vyhodnocuje z hora smerom nadol, z ľava doprava. Čiže ono to číta rovnako ako my. Čiže ten algoritmus je taký, že on vidí, že aha, 12 je prvé, tak toto je prvé. Čiže on sa rozhodol, že on teraz vybral mimochodom ten deň. Presne tak. Čo v takomto prípade? No, jak v reálnom svete, niekedy niekomu vysvetlíte niečo prvýkrát a musí mu to vysvetliť ešte trikrát. Čiže v skratke, ja mu len teraz dám ďalšiu vzorku, vzorka ďalšia, že 7. Takže niekedy neváhajte, nielenže jednu hodnotu a CTRL-E, ale niekedy v skratke treba mu tých hodnot dať viac, mu pomôcť, mu poradiť. A teraz, keď dáte CTRL-E, tak to bude fungovať. Čiže nebojte sa niekedy pri nejakých nejednoznačnostiach dať mu napríklad 2-3 hodnoty a potom dať to CTRL-E. Všimnite si, že teraz už tam je, keď som dal 12 a 7, už mi pekne doplní 1, 3, 11, 10. Takže ešte raz napíšem jednu druhú hodnotu a potom ešte pozor, vy musíte ísť o bunku nižšie. Ja keď budem tuto v nejakom inom hárku, tak to preto tam kolegovi alebo niekomu to tam takto, počujete ten zvuk, že tudun. To je upozorňovacie, výstražné okno, ktoré on hovorí, že ste niekde úplne mimo, čiže on nevie urobiť analýzu. Všimnite si, tu keď som v nejakej bunke na CTRL-E, to je chyba, respektive upozornenie, že on urobil analýzu okolo a nič tam nie je. Preto treba ísť vždy o bunku nižšie. A pozor, aby ste neboli v režime úprav, lebo keď som teraz v režime úprav, tiež keď dám CTRL-E, nebude to fungovať. Musíte najprv napísať jednu druhú hodnotu a potom ísť nižšie. Inak vám to nebude fungovať. Čiže pozor, či nemáte, že ste v bunke, kde napríklad niečo zapisujete. Poďme si to vyskúšať alternatívnym spôsobom. Ten klasický postup je vážený taký, že väčšina ľudí používa nejakú funkciu. Pri týchto dátumoch tam je to relatívne jednoduché. Je tam funkcia month, year, date, day, ktorá, alebo hour, minute, ktorá mi vie vybrať to, čo potrebujete. Tam je to jednoduché. To si je môžeme vyskúšať. Poďte sem, že to F rok, že použijeme funkciu rok. Dám sa napríklad na túto bunku, to bude fungovať každému, na E37. Môžem buď kliknúť na toto FX, alebo domerateľrad klávesové skratky funguje aj Shift F3. Shift F3 je sprievodca tvorbou funkcie, ale toto isté, ako by som klikol na to FX. My sa teraz rozprávame o dátumových a časových funkciách. Buď by som si navolil funkcie všetky, alebo to chce byť šikovný, tak je to dátum a čas. Takže, mimochodom, rok sa povie po anglicky year Shift a F3. Čiže Shift a F3 hore. Je F1, F2, F3. Tieto funkcie dátumové, ktoré máme použiť, sú veľmi jednoduché. To znamená, že keď si nájdete po anglicky year, vidíte, ide tam dovnútra len poradové číslo, vráti rok dátumu, dátumy sú v rozsahu 1900 až 9999. Prosím? To je v poriadku. Dajte OK. A to poradové číslo, kde máte, vyberete len bunku, kde je ten dátum. Čiže v našom prípade je to A37. To znamená, že poprvé, vybral som len jednoduchú funkciu year, ktorá robí to, že ak je tam nejaká informácia, kde sa nachádza rok, tak ti ho vyberiem. Podotýkam, vy všetky tieto veci kombinujeme, čiže keď spravíte teraz dvojklik na pravidelný rok, tak to je to, že som použil automatickú postupnosť, ale nad funkciami. Čiže nemusím to zase ťahať, ale robím dvojklik. Tuto je 2012. Obrovská výhoda funkcií, že sú dynamické, to znamená, keby sem niekto vstúpil do tejto prvej bunky a dá delete, tak samozrejme všimnite si, ostalo mi tu 1900, čo sa mi moc nebude páčiť. Na to si musíte dávať pozor. Preto niektorí ľudia do toho integrujú napríklad podmienky. To znamená, že vám použijú funkciu if. Že ak tam napríklad je prázdna bunka, vypíše, že dátum neexistuje, všimnite si, predstavte si, že by tam ostalo 1900. No to môže celkom skomplikovať nejaký výpočet. Všimnite si, aké tam napríklad napíšem slovo Karol, tak tam mám ďalší chybový stav a to je mriežka hodnota. Čiže ani to mi moc nepomohlo v životu. Ide len o to uvedomiť si, že toto sú funkcie a tie sú úzko späté s tými vstupnými hodnotami. Čiže keď to niekto vymaže, zmení, tak môže mať teoretický problém.
Poďme si vyskúšať ten mesiac a deň, tam je to veľmi jednoduché. Prosím vás, kľudne si to vyskúšajte aj priamým zadaním. Napíšte rovná sa do bunky. Kľudne začnem písať M-O, akože month. M-O, akože month po anglicky, mesiac. Zozname bude také, že FX. Takže tu môžete robiť buď dvojklik na to month. Všimnite si, funguje to podobne, tam poradové číslo. Kliknem na tú bunku, to znamená, kliknem na to A37. Dobrá správa je, že za normálne okolnosti by som mal aj uzatvoriť tú okruhlú zátvorku, ale Excel je tak benevolentný, že keď máte takúto jednoduchú triviálnu funkciu a dáte Enter, že on ju doplní a opraví to za vás. Čiže teoreticky by som tam nemusel dávať tú poslednú pravú okruhlú zátvorku a identifikoval mi správne, že ten mesiac je 12. Ak dám teraz dvojklik, to znamená dám zase dvojklik na tú hodnotu, na bunku, kde je číslo 12, pravidelný rok, tak som dynamicky dopočítal pomocou funkcie month zvyšné mesiace. Správame ešte raz to isté s tým dňom. Buď cez to fx alebo cez rovná sa napíšte rovná sa. Začnite písať DA. Tu si prosím vás dávajte pozor, DA akože po anglicky day. Pozor, je tu aj funkcia date, je tam aj funkcia day, aj days, aj dokonca days 360. Každá má troška iný význam, ale my chceme toto day. Čiže day po anglicky. Čiže túto spravíte dvojklik na to day. Opäť vyberiem si v skratke tu na to, tú bunku, kde je dátum a keď dáte enter, gratulujem. Urobím tú automatickú postupnosť, máme dni. Toto je relatívne triviálne, viete to pekne používať. Vidíte, že funguje dynamické doplňanie, fungujú aj tie funkcie. Problém je ale zakopaný v tom, že keď budete chcieť niečo v živote komplikovanejšie, napríklad tu sú kombinácia čísel a textov, tak urobiť takú funkciu nie je úplne triviálne. Inak ja som tam pre vás prichystal tie kombinácie tých funkcií, kuťovky. To znamená, keď sa pozriete, je tam funkcia text join, je tam funkcia if error, to znamená, ak nastane chyba, je tam vrátenie čísla riadku, nepriamy odkaz. Ale ja som vám tie funkcie pripravil, tak by ste ich mohli zobrať a mohli ich normálne používať. Poďme na to takto. Tu nám máte pripravené textové pole a ukážem vám, ako by to vyzeralo dynamicky. To znamená, predstavte, že budete mať bunku, kde sú hociaké údaje a vy chcete vybrať len číslo, ktoré tam je. Hej, že som to pre vás prichystal. Toto celé skopírujete, podotýkam, len Miško ukáže na to rovná sa text join až po tie okrúhle zátvorky. Podotýkam, na začiatku musí byť to rovná sa, lebo tým Excelu hovoríme, že ideme robiť samozrejme vzorček funkciu. Teraz dám CTRL-C, aby som to nakopíroval do pamäte. Ideme na bunku E4, kde máme to funkcia rok vydania číslo. Buď kliknem a dám CTRL-V, alebo hore vstúpim do toho pola, napíšem si to. Každopádne, keď dáte Enter, gratulujem. Toto, čo som urobil, je, že som si vygeneroval v skratke postupnosť, respektíve funkcii. Akurát si všimnite takú jednu trošička nepríjemnú vec, že je tam, že celá číslo 17 2007. To znamená, že ak sa stane to, že tie dáta nie sú nejako konzistentné alebo obsahujú tiež nejaké číslo, toto je funkcia, ktorá vybere akékoľvek hodnoty číselné, ktoré sú v tej bunke. Ale tak je to lepšie ako nič, lebo už s tým viem o mnoho lepšie pracovať. Všimnite si, keby tu na v tom napríklad slovo uzol, dovnútra som napísal číslo 16 a dám Enter, tak to bude tá 16. Toto je štandardne kombinácia funkcie, ktorá vám vygeneruje akékoľvek čísla z tej bunky. Zároveň, keď chcete byť šikovnejší, tak existuje táto kratšia verzia v tých najnovších verziách, to znamená Office 365, ktorý mám ja, alebo vy máte Text 2021. Toto je kratšie. Nahradil som to celé, túto pekná nová funkcia Sequence na postupnosti. To si celé vyskúšate, označte to myškou, túto druhú, tento druhý variant. Tento druhý. Môžeme to dať napríklad sem do bunky F4. Dám CTRL-V. A tiež vám to bude pekne fungovať. Takže toto je v skratke druhý variant, taký kratší. Trúfam si povedať prehľadnejší. Kedy používam tú novú funkciu sequence na postupnosti čísel. Takže obidve vo vašom prípade budú fungovať. Keby ste v práci nemali 365 2021, tak použite ten prvý.
Ja som vám tam prichystal aj kombináciu funkcií, keby tie čísla boli len na začiatku, alebo len by boli na konci. Takže toto je kombinácia ďalšieho. To znamená, predstavte si, že máte bunku, kde je napísané, ja viem, 333 stríbrných stríkaček. Ja si chcem zobrať to číslo 333, nie 333. Tak toto je na začiatku, toto je na konci. Pripravil som pre vás aj funkciu, ktorá opačne vyberá len texty bez čísel. To je toto, že texty reťazce, to si vyskúšame pre tú, že názov knihy. Myškou označ celú túto funkciu, kde je napísané texty reťazce, pozor aj okrúhle zátvorky. Co teda, co presne tak. Sem, kde máte funkcia názov knihy do bunky D4, si to môžete prilepiť a dáte Enter. A áno. Vybere to len texty, znaky, ale za znaky sa bere potom aj tá okrúhla zátvorka. Ale zobere to bez tých čísel. Ale to vôbec nevadí, kľudne si to spravte. Dajte dvojklik. Ako by som sa s týmto zvyšným vysporiadal? Existuje funkcia Substitute Replace, alebo keď dám, že CTRL H, tiež viete urobiť to, že vieme nahradiť kus za kus. Ešte raz vysvetlím. Keď stlačíte na klavici CTRL H, akože nahradiť, alebo na karte domov, tu je funkcia nájsť a vybrať, toto druhé z hore nahradiť. Ja viem urobiť to, že viem povedať, čo chcem nahradiť čím. Dokonca, keď sa byť veľmi šikovný, tak my by sme to napríklad chceli nahradiť len v tejto oblasti, hej? Že v týchto bunkách. Že aj to by sa mohol urobiť, že idem na ten uzol, dám CTRL SHIFT šípka napríklad dole, aby som povedal, že túto oblasť chcem teraz opraviť, editovať. Ešte raz dám CTRL H, alebo dám to nahradiť. A teraz čo chcem nahradiť? Napíšem tam medzera, okrúhle zátvorky, napríklad. A nahradiť čím nechám prázdne. Lebo vy môžete používať nielen nahradenie, že kus za kus, ale viem použiť nahradenie na odstránenie. Takže, prosím. Okrúhle zátvorky sú medzi P-čkom a N. To znamená, že keď si zase otvoríme nejakú virtuálnu klávesnicu, tuto je jedna druhá, tu medzi P-čkom. Akurát si treba dávať pozor, že treba držať k tomu aj Shift. Na slovenskej klávesnici aj Shift držíte. Držíte Shift. Tak. Dobre. Fajn. Keby som dal teraz, že nahradiť všetky, všimnite si, dostal som zatiaľ, že nepodarilo sa nájsť. Môže sa stať. Hneď ako vysvetlíme, že v čom je problém. Hneď to vysvetlím. Vy si musíte vždy dávať pozor, či sa tam práve tá kombinácia nachádza. Tu na niekedy ľudí niekedy pletie to, že existujú viaceré typy medzier. A zároveň si treba skontrolovať, že tuto na výstupe mi v skratke ostal nejaký reťazec, tak aby ste pochopili, na chvíľku pozerajte. Zobral som celú tú bunku a vy máte možnosť nielen, že robiť CTRL V a prilepiť to niekam, ale všimnite si, keď som to teraz prilepil, skončilo mi to chybovým odkazom, to znamená chybovou bunkou, že odkaz. Lebo vy keď dávate CTRL C a CTRL V, kopírujete všetko. Všetko sa myslí. V bunke máme hodnotu, formát, komentár, poznámku, hypertextové prepojenie, ale aj vzorce. A tým, že dáte CTRL C, tak ste nakopírovali v skratke, on keď vidí, že tam je vzorec, tak on tam nakopíroval ten vzorec. Ale vy máte možnosť kedykoľvek napríklad prilepiť tu na len hodnoty. Ešte raz to vysvetlím. Aj si to kľudne vyskúšajte, že zoberte bunku, napríklad, kde je tá, ten úzol, dajte CTRL C, a vy keď pôjdete na nejakú bunku prázdnu, tak v skratke na karte domov, keď máte prilepiť, tak tu sú režimy na prilepenie. A toto hodnoty, kde je 1, 2, 3, je tiež veľmi užitočné. No. Fajn, takže len aby sme rozumeli tomu tej situácii, kedy sa snažíme urobiť nejaké skratké prilepenie. Tak. Aha, počkajte, ešte som neskontroloval. Dobre, toto nie je dynamické. Ja aj blbec.
Máme tu vzorce. Dobre. Vyskúšajte si najprv takú veľmi triviálnu vec. Dajte len CTRL-H na to nahradenie. CTRL-H. A teraz, my tam máme rôzne roky. Napríklad je tam že rok 2005. Áno, rok 2005. Ja by som mohol napríklad 2005 nahradiť, ja neviem, za nejakú alternatívnu hodnotu, ja neviem, dám tam naschvál 4 5-ky. Keď dáte nahradiť všetky, všimnite, povedal mi, že urobil v skratke tých nahradení celkovo 4 a vidíte, že mi to nahradil kus za kus. Tu si v skratke treba dávať pozor na to, ja som to aj preto teraz prekopíroval, že keď tam budete mať ten úzol, ja to ešte raz vrátim späť, tak tu sú v skratke okrúhle zátvorky. A treba dávať presne pozor na to, že čo chcete nahradzovať. Tým sa rozumie to, že aký je celý ten reťazec, ktorý idete nahradiť. Čiže treba fakt dávať pozor na to, že aká je tá medzera, aký je tam znak, lebo niekedy si ľudia myslia, že tam je napríklad medzera, ale môže tam byť napríklad iný typ medzery. Kto nevie, o čom hovorím, keď si na chvíľočku otvoríte Word. A napísal by som, ja neviem, nejakú vetu, že idem dnes do kina s manželkou. Tak, každý vie, že keď stlačím space, medzerník, tak toto je klasická medzera. Medzeru používame v praxi na oddeľovanie slov. To je v poriadku. Kto si to chce overiť, tak bolo v tom našom úžasnom Worde funkcia, ktorá má značku odseku pre zobrazenie neviditeľných znakov, pre zobrazenie všetko. No. A všimnite si, medzi tou predložkou s a slovom manželkou s tým podstatným menom, tu je taká zvláštna gulička. Tá gulička je tzv. Pevná medzera alebo nedeliteľný priestor a ten používajú štandardne Microsoft Office balíček na kontrolu pravopisu a gramatiky a ono to kontroluje aj tie predložky, spojky a tak ďalej. Keď dáte Ctrl-Shift-Space, Ctrl-Shift-Medzerník, takto sa umelo vyrába tá pevná medzera. Keď som vám chcel vysvetliť, že není medzera ako medzera, hej? Že môžu byť rôzne typy medzier, preto si dávajte pozor, keď budete spracovať nejaké dáta, však voľným okom medzeru nevidíme. To je ten problém. Totižto vy, keď aj do nejakej bunky napíšete, ja neviem, že Karol, medzera, tak ja tam tie medzery na konci nevidím. Čiže treba si skrátke vždy dávať pozor na to, že aký je to typ toho znaku a preto je niekedy lepšie si celý ten reťazec skrátke skopírovať, aby ste videli, že či vám funguje to nahradenie. Zase ukážka. Mám túto úzol napríklad niekoľkokrát. Ano. To znamená, ja som to len duplikoval a pripravil. Keď dám teraz to nahradiť, to CTRL-H, tak je celkom rozumné, keď idete niečo nahradzovať a vy ste si nie istí, aké sú tam všetky znaky, tak kľudne by som mohol si vyskúšať, že čo by sa stalo, keby som sem skrátke prilepil celý ten reťazec. Zatiaľ napríklad celý. Nahradiť čím nechám zatiaľ prázdne. Lebo ešte raz, keď necháte nahradiť čím prázdne, tým ste povedali, že keď nájde tento text, tento reťazec, tak to nahradí ničím. Čiže v podstate to vymaže. Všimnite si, keď dám nahradiť všetky, urobilo to presne 26 krát, funguje to. A to preto, lebo som si v skratke skopíroval celý ten reťazec. To znamená, vy keď si skopírujete ten reťazec, tak si skopírovali aj ten typ toho neviditeľného znaku. Čiže nemusíte riešiť, či som napísal dobrú medzeru, alebo nejakú inú medzeru, alebo aj tabulátor je viacero typov. Tým vám chcem vysvetľovať, že keď budete robiť nahradenie, nebojte sa ísť do toho reťazca, nakopírovať si ho a prilepiť do toho nahradenia. Hej? Čiže niekedy, že to nefunguje. No ono to nefunguje preto, že keď to ľudia niekedy zaznapisujú manuálne, tak sa môže stať bohužiaľ pokojne to, že tam dajú iný znak, ako si myslia. Taká rada ešte. Dajte Windows a bodka. Windows a bodka sú zabudované nielen emotikony vo Windowse. Windows je ten kláves, kde máte logo Windowsu. Držíte Windows, tlačíte bodku. Všimnite si, že môžete normálne pomaly vkladať emotikony do toho nášho úžasného Excelu, akorát to bude také čierno-biele. Ale je tu aj takáto grécka omega, kde sú špeciálne znaky.
Totiž to veľa ľudí vie. Majte sa krásne. Veľa ľudí totiž vie, že napríklad na karte vloží v Exceli sú tu na tieto symboly. Čo samozrejme funguje, je v poriadku, ale keď ste takú fintičku, že chcete rýchlo niekde dať nejaký emotikon alebo špeciálny znak, tak toto Emojis funguje u všetkých tých nových verziách Windowsu 10, 11. Tak aby ste vedeli, že dokonca sú tu aj emotikony a špeciálne znaky. Si viete pomôcť. To také celkom šikovné tiež. Takže ešte raz, držíte Windows, respektíve Windows a bodka. Windows je to, kde máte logo Windowsu, väčšinou medzi Ctrl Alt, buď naľavo alebo napravo, niekedy je dvakrát tam môžeme Windows. Apple majú zase jablčko tam a k tomu bodku. Dobre. Takže takto. Ešte môžeme urobiť jednu takúto fintu. Prosím vás, poďte na stĺpec E, dajme CTRL plus, to sme sa dneska učili, sme vložili nový, v skratke, stĺpec. Vy viete aj priamo v tomto našom úžasnom Exceli používať zabudované textové funkcie. To znamená, v tom novom stĺpčeku, v novej bunke, som dal Shift F3 alebo klikol som na FX a je tam celá kategória, že textové. Veľmi obľúbená funkcia je Replace. To znamená, ja viem nahradiť časť textu za iný. Po prípade sa dá použiť substitúcia. Tých možností je viac, vyskúšajme niečo veľmi triviálne. Dajte Replace. Dobre. Všimnite si, tu starý text je text, ktorom chcete nahradiť. To znamená, kliknem na tú bunku, kde je uzol okrúhle zátvorky. Všimnite si, je tu že počiatočné číslo. Replace bude dobrý vtedy, ak budete mať v skratke rovnaké problémy na tých bunkách. Čiže predstavte si, že napríklad EŠPZ-ka, rodné číslo, PSČ, že niekto napríklad napíše PS, niekto to napíše s medzerou, niekto tam dá neviem, pri rodnom čísle lomitko a vám to nejako úplne nešmakuje. Takže by som mohol definovať v skratke nejakú pozíciu, kde mi to začína. Napríklad všimnite si, že mám tam slovo uzol. Uzol má 4 znaky a všimnite si, že tá medzera je u mňa na 5. A potom okrúhla zátvorka začína 6. Čiže ja by som mohol povedať takto, že 6. Dajte naskôr 6 zatiaľ. Znaky, ktoré mi vadia. Okrúhla zátvorka, otváracia, uzatváracia. Čiže počet znakov by boli 2. A teraz, že čím to nahradím? Ja tam teoreticky môžem napísať buď medzeru zatiaľ. Všimnite si, tú medzeru som tam napísal preto, aby sa tu na videli, že už to je čisté. Vidíte to? Tie ukážky zatiaľ. Keby som tam tú medzeru vymazal a dám OK, tak všimnite si, pre túto funkciu ste zadali príliš málo argumentov. Takže kľudne si tam tú medzeru zatiaľ nechajte. Zatiaľ. A všimnite si, že on mi to prečistil. Len problém je, že to prečistil len v tom jednom prvom prípade. A to preto, lebo my sme povedali, že od toho 6. znaku mi odstrán tie 2. To znamená, keby ste všade mali napríklad nesprávne rodné čísla, EŠPZ-ky, že tam je tá chyba na rovnakom mieste, tak by sme použili tento replace. Lebo ten ešte raz rieši pozíciu toho znaku, kde to nahraďujem a koľko ich chcem nahradiť. Čiže tu som použil v skratke funkciu replace. Posledná vec pred obedom. Spravte si ešte jeden stĺpec. To znamená, vložil som si cez CTRL plus. A tu si dajme substitute funkciu. Substitúte, akože substitút. Dám sa na bunku opäť, napríklad u mňa je to F4, klikám na FX, alebo dám Shift F3 a nájdete si funkciu substitút. Čiže napíšeš SU. Fajne. Tu na to funguje veľmi jednoducho. Jemu je úplne jedno, či je to na prvej, na druhej, na desiatej pozície. Mu to úplne šuma fúk. Všimnite si, tu ide, že text, to znamená
Skrátka, odkaz na bunku obsahujúci text, v ktorom chcete zameniť znaky. To znamená, klikám na tú pôvodnú bunku, D4, to znamená, klikám na bunku, ktorá mi nevyhovuje, ktorú idem opravovať. Všimnite si, starý text je text, ktorý chceme nahradiť. Takže skrátka, tu by som si ideálne mohol napríklad potom buď to prilepiť, keď som si neistý, aký je to znak, ale kľudne tam dajte zatiaľ, že okrúhle zátvorky. Zatiaľ okrúhle. No. Do toho nového textu si zatiaľ napíšte prosím vás medzeru, zatiaľ. A všimnite si, tu už mi ukazuje, že uzol a medzeru. Zatiaľ, no. Vy keď pracujete s funkciami, tak tie, ktoré sú tučné, sú povinné. To znamená, ja keď ich nevyplním, ono to robí paseku. Totižto, aby ste pochopili, všimnite si, že ja keď sem tú medzeru nenapíšem, a dám OK, ono to bude ukazovať, že príliš málo argumentov. Ale zároveň vás napadne, že ale na to seri, že tam tá medzera je. Správne, dobre uvažuješ. Keď chcete, aby tam v skratke tá medzera nebola, a chcete to nahradiť ničím, tak možno ste postrehli, že ja keď som tam napísal tú okrúhlu zátvorku, jedno druhú, on to obalil do dvojitých úvodzoviek. Reálne vy, keď napíšete akýkoľvek text do Excelu, on tam v skutočnosti na pozadí dáva dvojité úvodzovky. Len väčšina ľudí to nevie, alebo proste to bere, že však tam nič také není, ale je. To znamená, vy keď to chcete zahradiť za nič, tak není dobre tam písať medzeru, to išlo na to, aby ste pochopili, ako to funguje. Sem odporúčam, buď sa prepnú na anglickú klávesnicu a napíšte dve na sebe nalepené dvojité úvodzovky. Dve na sebe nalepené úvodzovky ideálne. To, čo urobíte, je, že toto je v skratke definovanie nič. Takže ešte raz, dve na sebe nalepené úvodzovky. Ak chcete, môžeme si pozrieť klávesov skratku, ktorá je na dve dvojité úvodzovky. No. Takže ono sa to celkom dobre robí na tej v skratke anglickej klávesnici, ale dvojitá úvodzovka je Alt 34. Ak držíte ľavý Alt, stlačte 34, tak to urobí dvojitú úvodzovku. Čiže chcem vám tým vysvetliť, že keď použijete tie moje funkcie, ktoré som pre vás pristal, ono to bude funkčné. Substitút vie vyriešiť aj nejaký znak, ktorý tam budete mať navyše. Okrúhle zátvorky, zavináče, proste niečo si poviete, že to tam nechcem. Keby ste to mali na nejakej konkrétnej pozícii, dá sa počítať ten replace, ten by bol o niečo rýchlejší, ale z hľadiska nejakej komplexnosti substitút bude to práve orechové, lebo tam si viete zaznamenať akýkoľvek znak, ktorý chcete. Takže substitút je mu jedno, na ktorej to pozícii. On to proste nahradí kus za kus. Dobre, ešte posledná drobnosť a potom dáme obed. Prosím vás, keby sa vám stalo niekedy niečo podobné, že napíšte si do nejakej bunky, že medzera, Karol, medzera, alebo ja neviem, medzera, Adam, medzera, Šangala. Je evidentné, že v týchto bunkách sú medzery v skratke na rôznych miestach. Tuto je to očividné, tam je to posunuté, tu na to nevidím a tu na dokonca je to na rôznych miestach. Ak sa vám stane podobná situácia, že niečo naimportujete z nejakých zdrojov a poviete, Ježiši Kriste, sú tam medzery, tak neprepisujem to manuálne. Ani to CTRL by som moc nepoužil. Úžasná funkcia, ktorá zachraňuje ľudské životy, je funkcia, ktorá sa volá trim. A tu si prosím vás dneska zapamätajte, naučte sa. Trimovanie alebo trimming je odstraňovanie medzier. Nie len na začiatku, ale aj na konci reťazca a dokonca aj medzi reťazcami. Čiže ten trim v skratke robí to, že keď je na začiatku pred nejakým reťazcom sú medzery, daj ich preč. Na konci daj preč. A dokonca keď medzi Adamom a Šangalom budú, ja neviem, 10 medzier, ponechá len jednu jedinu. Čiže on, to je ako keby čistiaca funkcia na zbavenie sa medzier, ktoré tam nemajú čo robiť. Všimnite si, zoberiem ten trim. Je to veľmi jednoduché, len parameter je tá bunka, čiže u mňa je to napríklad Y3. Ak dám OK, všimnite si, ak mi to pekne prečistil. To znamená, Karol je bez medzier na začiatku, na konci.
Adam Šangal takisto a medzi Adamom Šangalom je ponechaná len jedna jediná medzera. Čiže keď sa vám niekedy stane, že s výstupom z týchto funkcií alebo z nahradení sú aj medzery, tak cez ten trim sa s tým viete takisto vysporiadať. Trim je na zbavenie sa medzier. Naopak, keď budete chcieť posúvať nejaký textík, tak prosím vás, nie pomocou medzier. Už vieme, že tu máme funkciu na stred, napravo, naľavo, ale potom používajte prosím vás zarážky. Zarážka je ten správny spôsob a nástroj na posúvanie textu. Boh chráň, posúvať pomocou medzier, hej? Lebo keď to posuniete pomocou medzier, tak tie funkcie proste to všetko odpalíte, úplne všetko na komplet ničite. Čiže to by, kto to bude spracovať po vás, tak vás má v zuboch, vás zabil najradšej, lebo on teraz chce nad tým urobiť nejakú funkciu, nejde mu to kontingenčne, nič mu nefunguje proste, je to celé zlé a on tam potom chudák musí sa zbaviť tých medzier alebo nejakých iných vecí. Takže keď chcete posúvať a nechcete len, že na stred alebo doprava, tak tu je rovno zarážka. Zarážky vpravo, vľavo, toto je spôsob, ako posúvať texty priamo v bunkách. A lepšie, ako potom riešiť nejaké zlučovanie buniek, je, že máte možnosť tú bunku rozšíriť o nový riadok. To sa robí tak, že vy keď dáte Alt a Enter, akože alternatívne zalomenie, tak teraz si všimnite, že ja som tú bunku rozšíril o nový riadok. Ono sa tomu nadáva aj zalomenie textu, čo som teraz spôsobil tu na zalomí text. Ja by som to mohol nejako zlučovať, ale lepšie niekedy si to zalomiť. Zopakujem to. Vy keď do nejakej bunky napríklad napíšem Martin a stlačím Enter, Enter len je potvrdenie hodnoty. Alebo vzorca, alebo funkcie. Ale vy keď dáte Alt Enter, to je iná káva. Kľudne môžem dať ten Alt Enter aj 5 krát, to je jedno koľko ho dám. Ja som len týmto povedal, že tú bunku rozširuješ o ďalšie riadky. Čiže tá bunka, ten riadok sa mi ako keby zväčší, čo je veľmi šikovné. Takže to je na karte domov tu na zalomiť. Čiže Alt Enter je výborný spôsob, ako zalomiť tie texty potom. Bez nejakých medzier a posúvačiek takéhoto kalibru.